Jeden krízový rok majú mesta a obce za sebou, druhý pravdepodobne pred sebou. Do akej kategórie patrí obec Hodruša Hámra? Aj vy tu rozmýšľate nad tým, či vôbec v noci budete svietiť, alebo teda v akej kondícii je táto obec? Zatiaľ neuvažujeme nad tým, aj keď kríza stále pretrváva. Našťastie po parlamentných voľbách sa to trošku ukludnilo, situácia ako taká, ale kríza, hlavne tá energetická, pokračuje. A myslím si, že skúšali sme pred x rokmi prestať svietiť, čo nemalo zjavný vlastne nejaký efekt pre našich obyvateľov, takže nad tým momentálne ani neuvažujeme a snažíme sa tie služby zabezpečovať takom objeme aj v takej kvalite ako doteraz. Hej. No, myslel som to viac menej tak obrazne, hej, že ako jeden z parametrov, že či ešte obec svieti alebo nesvieti, ale teda, že či máte, alebo nebodaj ste už zadlžení, či ste si na niečo nie, brali. Zatiaľ sme, čo sa týka takýchto aktivít, nie zadlžení. Skôr nás trápi ten zber a likvidácia odpadu, skoro ako každú obec, nakoľko poplatky sa neustále zvyšujú. Tým pádom aj my sme museli pristúpiť k tomu, že v zmysle všeobecného záväzného nariadenia sme zvyšovali poplatok. Ale ostatné veci, ak máme, alebo keď čerpáme nejaké úvery, alebo úvery, tak skôr kvôli dotáciám na spolufinancovanie, respektíve na nejakú investičnú výstavbu. No a minulý rok, teda máme február, ľahký marec, minulý rok ste teda ako skončili, teraz sa pýtam na nejaké čísla, je mi jasné, že zo zákona nemôžete skončiť v minusových číslach, ale teda asi ste predtým tvorili nejakú rezervu a teraz to bolo asi biednejšie. Samozrejme, že to bolo biednejšie, niečo sme ušetrili, ale nebolo to také ako po iné roky. Skôr sme investovali do tých projektov, ktoré boli rozbehnuté, ako napríklad plynofikáciu požiarnej zbrojnice v Dolných Hámrach, v Hámroch, kde sme vlastne mali dotáciu vo výške 8000 eur. To sme aj zrealizovali, takisto sme zrealizovali z fondových peňazí obnovu alebo rekonštrukciu a viac menej to bola ako keby výstavba nového mostu v Dolných Hámroch, kde sme vlastne z dotácie získali cez 60 000 a 20 000 bola spoluúčasť obce. Ďalšie veci sme mali, napríklad také menšie workov, to je ihrisko, ktoré je pri obecnom úrade, ale to bolo z dotácie, za čo sa chcem poďakovať nielen ale aj tým ľuďom, ktorí vlastne za toto ihrisko hlasovali. Takže to bolo bez spoluúčasti? Tam bola drobná spoluúčasť, ale ozaj len asi 500 eur, takže vlastne nebolo to také veľké. No a vlastne skôr sme pracovali na nových projektoch, ktoré by sme chceli realizovať tento a budúce roky prípravy a takisto sme pokračovali v príprave a na ukončení územného plánu obce Hodruša Hámra. Bolo niečo, na čo ste sa chystali minulý rok, teda 23, a práve kvôli tomuto, tejto situácii ste sa toho vzdali, že skratka sa to nezrealizovalo? Skôr také veľké projekty neboli, skôr sa, si myslím, že sa posunuli niektoré, ako najhlavne rekonštrukcia verejného osvetlenia, kde vlastne podľa energetického auditu by sme mali ušetriť takmer 70% elektrickej energie a ten projekt by sme chceli zrealizovať tento rok. Dobre, takže v podstate ste ako tak prežili ten rok 23, tak pozrime sa na rok 24, ako to s vami vyzerá, s čím prichádzate, vstupujete, myslím, v akých číslach vstupujete do tohto roku a teda čo všetko máte na pláne a čo všetko nebudete, teda niečo si už začal, že chystáte? Na pláne máme toho veľa, len všetko tak ako v domácnosti záleží od finančných prostriedkov a od úspešnosti na grantoch alebo na nejakých výzvach, ktoré budú, máme informácie, ktoré budú vyhlásené. To, čo sme pracovali, na čo sme pracovali niekoľko rokov, na dostavbu alebo prístavbu
domova dôchodcov. Tento rok sme už viac menej v januári odozdali víťaznej firme, ktorá bude zhotoviteľom tejto stavby stavenisko, takže v najbližších dňoch by sa malo začať stavať. Zmluvu s štátnym fondom rozvoja bývania máme podpísanú, takže môžeme začať budovať túto stavbu, kde sa nám skvalitní, teda našim občanom sa skvalitní pobyt v domove dôchodcov a takisto sa rozšíri o 20 lôžok. Takže to som veľmi rád, že sa to podarilo. A ďalej, tak ako som už spomínal, rekonštrukciu toho verejného osvetlenia by sme mali riešiť takisto z ministerstva práce a sociálnych vecí. Máme už na účte viac menej peniaze na detské ihrisko Rodinka, ktoré bude vo výške takmer 60 000. Takže tieto projekty sú rozbehnuté a pokračujeme na ďalších veciach, ktoré chceme riešiť, ako sú projekty Zberný dvor, kde by sme chceli žiadať tento rok o dotáciu z Ministerstva životného prostredia. A ďalšie veci sú z vlastných zdrojov, by sme chceli poriešiť už konečne aj dom smútku Banskej Hodruši, ktorý sľubujeme niekoľko rokov, čo ma mrzí, že sa to do dnešného dňa neudialo. A v vlaňajšom roku a pokračujeme v intenzívnych rokovaniach, chceme takisto ako niekoľko rokov už uvažujeme o rekonštrukcii Majeršachty, vlastne poniže Rudných baní. A vlastne zhláňali sme alebo rozmýšľali sme, ako tie peniaze alebo dotačné peniaze na to získať. A najjednoduchšie, síce zháňame aj iné zdroje, ale najjednoduchšie nám cezhraničný projekt Interreg, kde sme v spolupráci alebo viac menej oslovili obec Ruda Báňa v Maďarsku, kde v spolupráci by oni chceli obdobný projekt a týmto spôsobom cez hraničnej spolupráce by sa dali čerpať fondy na obnovu Majeršachty. To je to, čo sme sa voľakedy rozprávali, tá reštaurácia a tak, čo by tam mohlo byť nejaké kultúrne zázemie, reštaurácia, malý vonkajší amfiteáter a nejaké vlastne prezenčné miestnosti, kde by mohlo byť aj nejaké kvázi múzeum, ktoré by sa týkalo konkrétne tej Majeršachty. A vlastne je to beh na dlhé trate a tento rok sme už začali aj jednať pre architektonickú štúdiu na odkanalizovanie a vodovod od časti Banská Hodruša. Len ten projekt je enormne veľký, len začíname s tým, že sme medzi oprávnenými aglomeráciami, ktoré tieto fondy môžu čerpať, tak sme sa vlastne začali pustili do toho, že koľko by to vlastne stálo a koľko vlastne, akými pozemkami a tieto veci sme začali riešiť s architektom z Bratislavy, takže začíname aj v týchto veciach riešiť a tak, ako som už spomínal, máme vypracovaný projekt na Zberný dvor, ktorý vlastne v máji by sme chceli podať na agentúru, kde by sme chceli takisto čerpať fondy na tento Zberný dvor a momentálne chceme vlastne pracujeme na stavebnom povolení, takisto pracujeme na stavebnom povolení na Majeršachte. Dobre, no zvýšili ste, to si na začiatku teda povedal, že ste zvýšili poplatky pre obyvateľov za odpad. Uvažujete, alebo dokonca ste už zvýšili aj dane, alebo uvažujete o zvýšení daní pre... Či vám postačujú tie peniaze a budú postačovať na tento a prípadne budúci rok? V zmysle platného VZD niektoré dane boli zvýšené, ale nie enormne. Niektoré pozostávali, ale takisto ako dane zvyšovali sme aj vlastne niektoré poplatky, hlavne čo sa týka nájmov, pretože niekoľko rokov sa nemenili tieto nájmy, takže my sme niektoré nájmy pozvyšovali. Hlavne tie budovy, ktoré majú prenajme vlastne právnické alebo aj fyzické osoby, ktoré nie podnikatelia. A vlastne tam tieto
nájmy nie sú pre nich likvidačné. Je lepšie z roka na rok ako pomaly zvyšovať v rámci nejakej inflácie alebo týmto spôsobom, ako potom skokovo zvyšovať. A čo sa týka odpadov, chceli by sme, čo som už hovoril, možno, že pred rokom, rokom a pol, že zaviesť tzv. Množstevný zber. Trošku ma mrzí spolupráca s technickými službami, nakoľko sme sa dohodli jasne, že obec Hodruša Hamr bude ako participovať na tom, že bude ako pilotný projekt v našej obci. A neskôr sa dozvedám, že už sú obce, ktoré vlastne s technickými službami spolupracujú, ako je Dolná Ždáňa, Voznica, Rubno, ktoré už nabehli, nie že na množstevný zber, ale tak, ako som kedysi hovoril, že musíme si to rok aspoň vyskúšať, zber s týmito QR kódmi, a zatiaľ sa to vlastne u nás neudialo. Tak ak bude dohoda, tak budeme pokračovať s technickými službami, a pokiaľ nebude dohoda, tak budeme výberom zvažovať zmenu ako dodávateľa tejto služieb. Jasné. Dobre, je niečo najbližšie, možno už v najbližšom zastupiteľstve, čo teda, nazvem to, zasiahne obyvateľov, možno peňaženky obyvateľov? Momentálne si myslím, že nie. Skôr ideme do nejakých projektov, čo sa týka terénnej sociálnej práce. Chceli by sme rozšíriť túto terénnu sociálnu prácu a vlastne pracujú teraz naše terénne sociálne pracovničky aj na registrácii niektorých vecí, ktorých by sme služby mohli skôr rozšíriť obyvateľom. A vlastne, pokiaľ budú súhlasiť poslanci, tak vlastne aj budeme pracovať na komunitnej práci, nakoľko máme tie dve pracovničky, ktoré pracujú pre nás ako terénne sociálne pracovničky, ktoré nie sú len, aj keď je to rómsky projekt, lebo sme zaradení medzi niekoľko obcí, ktoré vlastne tieto môžu čerpať, tieto prostriedky. Samozrejme, že môžu aj ostatné, ale pokiaľ sú v atlase rómskej komunity ako naša obec, včetne aj Žarnovice, takže môžu jednoduchšie tieto prostriedky čerpať. Takže chceme túto situáciu, nie že využiť, ale využiť, aby sme mohli tieto prostriedky čerpať, a pracujeme na ďalších aktivitách, čo sa tejto oblasti týka. Ale že by to malo nejaký postih pre našich obyvateľov, si myslím, že nie, pretože sú dosť zaťažení tými poplatkami, ktoré sú, čo sú to energie, poplatky za odpad a zvýšením cien potravín. A nemienime ešte prilievať olej do ohňa, aby ich to čo najviac stálo. Jasné. Čiže v podstate, keď to tak zhrniem, táto obec Hodruša Hamr v podstate je zatiaľ v dobrej kondícii, myslím finančnej a rozvojovej. Či? Čo sa... Dobrá kondícia. Dobrá kondícia by bola vtedy, keby sme si mohli dovoliť všetko to, čo chceme. No ale to asi taká obec ani neexistuje. Taká obec ani neexistuje, ale pokiaľ sa nechceme rapidne zadlžovať, čo by bolo najjednoduchšie, že samozrejme, že ľudia chcú toto, pretože nás trápia rôzne veci, ktoré chceme ešte riešiť aj v tomto roku, a hlavne sú to komunikácie, chodníky, a tieto veci, ale to budeme viac menej musieť riešiť z vlastných zdrojov. Takže najradšej by sme mali všetky cesty v 100% stave, takisto by sme chceli všetky služby zabezpečovať v 100% stave, ale pokiaľ finančné prostriedky nedovolujú všetko v takomto rozsahu robiť, môžeme na to robiť na to, na čo obec má. Tak preto vravím, že nepoznám obec, ktorá by bola v 100% stave, aby si mohla dovoliť čokoľvek a všetko robiť tak, ako si predstavuje.